Odkiaľ pochádza domový odpad, aké funkcie majú trne kaktusov, či je tresko veľký existujúci druh. Aj takéto otázky dnes riešili poslednýkrát piataci na botanikiáde. Počas 3 týždňov botanická záhrada a jej partneri testovali vedomosti piatakov z botaniky, ale aj iných oblastí. Veľa sa dozvedeli aj samotní učitelia. A keďže sú už diplomy tým najlepším rozdané, bol čas 5. ročník botanikiády zhodnotiť. No, ja si myslím, že tento ročník sa vydaril, aj počasie nám prialo. Takže ten cieľ, ktorý sme mali, aby si žiaci overili nejaké vedomosti a aby to bolo takou hravou formou a v takom príjemnom prostredí, myslím, že sa naplnil. My sa zapájame do tohto projektu už druhý rok. Má to veľký význam, keďže chceme, aby ohľadom separovaného zberu a správneho separovania dozvedeli nielen deti a mládež z Košíc a z okolia, ale aj z celého východoslovenského kraja, čo sa nám aj podarilo, lebo počas tých 3 týždňov sa tu vystriadalo vyše 300 detí. Súťažiaci si museli svoj postup do Košíc zaslúžiť v online testovaní. Tento chlapec patril medzi 3 najlepších riešiteľov. Ako si sa vlastne dostal na botanikiádu? No, mali sme školské kolo a so spolužiackou sme ho vyhrali, tak sme sa dostali sem. Ktoré stanovište bolo pre teba také Asi tie kaktusy, kde boli kaktusy v tom skleníku. Odkiaľ ste? Ja som zo Spišského štvrtku. Nie, nezdali sa mi byť tie úlohy ťažké. Všetko v prírode je zaujímavé. Deti v tímoch boli z rôznych miest východoslovenského kraja a napriek tomu, že každý bojoval sám za seba, vznikli tu aj kamarátstva. Každý si odniesol z Košíc kopec darčekov a množstvo nových poznatkov. Organizátori už teraz rozmýšľajú nad ďalším ročníkom, pretože botanikiáda ponúka vždy nové zážitky a vedomosti. Jozef Demetera, Silvia Karoliová, Televízia Naša.